Čaute. Už mám nové veci ohľadom Black Evertov aj na úložtom Black Evert Children. Michala nezavrie, takže zatiaľ ide mimo. Dvere som potreboval zavrieť na izbe. Už mám nové veci ohľadom Black Evert Children. Ako sa ľudia pýtali, že či mám nové veci, tak teraz môžem kľudne povedať, áno, mám nové veci ohľadom Black Evert. Mám nové prezentácie na úložto Black Evert Children. Mám nové veci, nové obrázky. A teraz som dal na YouTube aj pár videok, videjko jedno hlavné, to kde súvisí tá Hirošima. Lebo teraz to nadväzuje na to. Každý útočíme na Black Evert Children. To som taký Black Evert. Ale pamätáte si piatok 13.11. Terorizmus. Teroristi. Páriž. Dôvod, prečo Páriž alebo prečo teroristi zaútočili na Páriž, bolo to, že oni si veria Allaha, ako aj my veríme kresťanstvo, alebo väčšina túto Slováci veria kresťanstvo. Alebo Európa, ako taká. A tu ide o to, že my točíme na Black Evert, my sa každý staráme o druhých, kto čomu verí, kto je karmista, kto nie, mal by si veriť hentomu, mal by si veriť tomuto, mal by si byť kresťan, si vychovávaný ako kresťan, ja som karmista. Každý sa o každého stará, ale nikto sa nestará o seba a potom to tak aj dopadne. Ako neuznávam násilie, hej. Ale nech sa nečudujú, že prečo to násilie, prečo ten Páriž, prečo tých 132 mŕtvych. Ak si niekto robí z náboženstiev posmech, tak potom nezabúdajú aj na tie následky. Veď aj buddhisti, evangelisti, čo veria Allah, sú ľudia. Ale hovorím, to, že si robíme posmech z iných, to je naša vina. Ako aj môj brat Kriška raz na pokresci, alebo ako ho prezývame my, alebo sestra Jazvet Greco. Môj brat si zo mňa robí posmiech. Ja som sa to naučil ignorovať. Nebudem zabíjať. Preto sa ho nezabijam za to, že si zo mňa robí posmiech. Ale keď si robíme posmiech z náboženstiev, alebo z náboženstva ako takého, tak potom nech sa nečudujeme. A táto Hirošima, alebo to videjko z Hirošimy má ukázať, aby sme nezabudli na to, aká je vojna zlá. Aby sme nezabudli na to, akú škodu dokáže vojna spôsobiť, koľko zbytočných obetí. Aby sme sa uvedomili, že každý má svoju vieru a nemáme právo si s nich robiť srandu, lebo keď bude tretia svetová, tak potom nech sa nečudujeme, keď nás vyvraždí buď ten, tamten stát. Nečudujme sa. A táto Hirošima má ukazovať na to, aby sme nezabudli tú našu krvavú minulosť ako ľudí, aby sme sa snažili všetko robiť preto, aby sa to neopakovalo. Ale preto všetkým obmedziť ľudí alebo novinárov, aby si robili z náboženstiev ako takých srandu. Každý má právo veriť tomu, čo verí,
Každého to je osobná vec, čomu verí. A my sa do toho nemáme čo starať. Alebo ak sa chceme do toho starať, rátajme potom s následkami. Potom sa veľa ľudí pýta, či utečenecká kríza. Vilo to dobre povedal. Mali by sme pomáhať tam, kde bývajú, aby nemuseli utekať. Alebo keď nevieme druhým a sebe pomôcť, tak sa na to vybodnúť. Keď si so sebou nevieme rady a druhých chceme poučovať, čomu majú veriť, nie. Vybodnúť sa na to, keď si sami so sebou nevieme rady. Ale my budeme útočiť. Black ever, kde sú diablové deti, black ever, kde sú hentakí, black ever, children sú takí. Nie! Uvedomme sa v rámci toho, čo robíme, pokým nie neskoro. A táto Hirošima to má vám ukázať. Vám všetkým to má tá Hirošima ukázať, čo ste tu na YouTube. A ja som tu není ako filozof, ale ako zastanca rovnosti. Každý na tejto zemi je človek. Je jedno, čomu kto verí. Ja som karmista, čo sa mám? Mňa to baví, ja som karmista, som hrdý karmista, som hrdý avatar a nebudem veriť tomu, čo chcú druhý, aby som čomu veril. Budem veriť tomu, čo mi nedáva zmysel a to, keď sa to druhým nedobí. Čo? Je to moja viera, môj život? Tak si uvedomme. Nebudem sa kvôli tomu, že ja som karmista, vám posmievať. Lebo toto je zlé. Nerobme to, čo nemáme robiť a pochop to, čo máme pochopiť. Pochop to, že vojnou sa nevyrieši nič. Ale ani sa nebudeme čudovať, keď bude vojna. Keď Páriž bude len začiatok, dokedy budeme my na nich útočiť, že veria Allaha, dotedy môžeme očakávať terorizmus. Dotedy, pokým sa neuvedomíme, že viera je každého osobná vec. To, čomu kto verí, to je každého osobná vec. Ako kto žije, to je každého osobná vec. Len aby žil tak, aby bol spokojný. Sám so sebou a nie s tým, aby ten tomu veria posmešky. Na čo? Na čo to je? Zamyslite sa. Čau.